To bolo na jar 54. roku. Som mal ísť do Karlových Varoch slúžiť na ten festival z Bratislavy ako policajt. A tam sme si povedali, že si kúpime prstene, tak sme si kúpili prstene a sme sa dvaja tam zasnúbili bez všetkého. Bývali sme v Bratislave a potom sme sa presehovali sem do Trnavy a tu sme teda bývali. A zase sme len sa chodili baviť, dokáž sme mali deti, sme sa bavili. Chodili na zábavy do Imperiálu. Vádelkom pol hodinu sme neboli rozvadzení a sme sa, ne že by sme sa pohádali a nás by sme nesteli na seba pozerať. Nech sa každý, čo sa majú ráda, nech sa zoberú. Aby spoločne žili a nadobudli majetek, lebo čo už spoločne. Aby mali rodinu, deti a tak sa starali spoločne o ne. No. Bez detí je rodina ako dvaja dosť smutné obdobie, rozumiete, lebo každý túži mať deti, rozumiete, a s deti mať radosť. No, deti, mám dve, to syna, dceru, vnúčence, aj tri pravnúčence. Rodiče nám robili svadbu, my sme sa nestarali, oni postarali sa oni. O svadbu chystali a my sme sa len svadbili. Tam bolo stále kopa ľudí na nohách, rozumiete, vyprávali sa, srandy robili, veselili sa. Že bolo tam veselší, jak tých veľkých sálach, kde ľudia sedia za stoli a len sa vyprávajú len s najbližšími. Tak ze Sobášica tak žiť spolu. Sobáš s vyhľadávanou ženou bola najlepšia voľba. Manželstvo mi dalo rodinu, vnúčence. Aby som tak povedal, každý aby mal svoje zamestnanie, lebo poviem vám jednu, ako dieťa som bol koľko razy hladný. Tak preto som sa ja aj snažil pre tú rodinu niečo spraviť, aby sa mala dobre.